Čaute. A sme tu pri ohňostroji, rýchlo, bež dozadu. Áno, ideme ohňostroj. A čo máme? Ja nemám pohár a ja vlastne Maťo a nemenovaný. Vlastne teraz vám prezradíme meno. Už sú tu bomby. Áno, volám sa Roro. Volá sa Roro a trochu bližšie. Hej, poď! 3, 2, 1, môžeme, či čo? Poď, hore, hore! Môžeme. Krič. Počkať, za chvíľu odpalíme aj my náš ohňostroj. Tam je. Roro, co? Pozerajte sa. A pripravte sa na video. Je len tma. Není mi zima. Ja v tomto takto vyžijem. Za chvíľu je polnoc. Ohňostroj! Tam! Tam! Je dobre! Hej, tam! Ale Maťko, nekríč. Za chvíľu je ohňostroj. Za chvíľu je nový rok. Za chvíľu. Toto sú všetci cudzie ohňostroje. Za chvíľu. Môžeš. A ideme. Začíname odpočítavať! 3, 2, 1! Pozor! To bude ako minúto. Zatkajte si už! Jaj. Ďalej, ďalej. Hej! Hej! Počkajte, ešte máme jeden. To bolo! Nový rok už je! Už je nový ešte druhý! Už je rok 2014! A to počujete, milí! 2013 začal! Je rok 2014! Zapaluje sa ďalšie! Je 0, 0, 0! A už to na chvíľu pôjde! To ide. Alebo 3, 2, 1! BOOM! Máťo, veď sa pozeraj na to! Dívam! Málo nízko! Toto je ohňostroj! Nepozerám. To mohlo byť celkom, nie? Ej! Nie, to je to. Nový rok je tu! A to máme tak Šťastný málo. nový rok. Šťastný nový rok. Pozeraj sa mi do očí, Maťko, šťastný nový rok. Šťastný rok! Šťastný nový rok prajem!